V Mestskom kultúrnom centre sa konal program pre žiarskych jubilantov. Ten tohtoročný sa niesol pod názvom Tajomstvo šťastia. Pri príležitosti mesiaca úcty k starším sa v stredu 24. októbra konal v Žiarskom mestskom kultúrnom centre zábavný program pre jubilantov. K životnému jubileu im zablahoželal aj žiarsky primátor Ivan Černaj. Vy, seniori, vy ste naozaj neuveriteľnou súčasťou tohto mesta. Preto každý rok sa snažíme organizovať takéto podujatie. Podujatie pre jubilantov, našich seniorov, našich 60-tníkov a viac. Ja si vždycky želám, aby ste to nebrali len ako prejav úcty k starším, ale aby ste to brali skôr ako prejav akejsi spolupatričnosti, možno priateľstva a jednoducho vzťahu tohto mesta k vám. Programe vystúpili žiaci z druhej základnej školy, deti z centra voľného času zo súboru Hronček, ale aj seniori optimisti a brúšna tanečnica Bea Gundová. Program pre jubilantov mesta sa koná každoročne pod záštitou primátora mesta, ale samozrejme každoročne sa koná pod inou myšlienkou v inej téme. Vlastne, ak dobre počítam dozadu, tak tento program sa organizuje, prvýkrát sa organizoval v roku 1999, takže je to už pekných pár rôčkov. V tomto roku bola hudobným hosťom spevačka Marcela Lajferová. Bol to naozaj skvelý výber, pretože tí jubilanti si to užívali. Dokonca bol aj standing ovation. Roztancovala ich na konci svojho koncertu.